Polročné hodnotenie žiakov už ani zďaleka nie je taká oficialita, aká bývala kedysi, a deti už nedostávajú klasické vysvedčenie. Niekde je to len slovné hodnotenie, inde zasa výpis známok. Chýbajú aj polročné prázdniny, aj odmena v podobe voľného dňa v deň vysvedčenia. Učiť sa za odmenu nie je to, čo by sme k tomu mali deti viesť. Ja si myslím, že najdôležitejšou odmenou pre každého učiteľa, pre každé dieťa, pre každého rodiča je to, že získané vedomosti celého pol roka vie dieťa v svojom bežnom živote použiť. A to je najväčšia známka. Tam nepotrebujeme ani bez vysvedčenie. Proste tá zručnosť a tá schopnosť vyriešiť každý problém, ktorý ho v živote stretne, to je odmena pre každú školu. Všetci rodičia sú o výsledkoch detí informovaní elektronicky cez portál EduPage. Stále sa však nájdu aj učitelia, ktorí žiakom predsa len polročný výpis známok vytlačia, aby si ho mohli odložiť. Je to tak najmä na prvom stupni. Mne sa veľmi páči, že ten pol rok má také svoje čaro tým, že tie deti dostanú nejaké to vysvedčenie, tak ja som sa takto rozhodla. Druháci sa vytlačenej forme známok potešili. Komu ho prvé ukážeš a čo za neho očakávaš, nejaká odmena bude? Asi ockovi a mamke. My pôjdeme do Haluč Burger. Ukážem babke a detkovi, že vysvedčenie. Deň polročných hodnotení na väčšine škôl prebieha ako bežný vyučovací deň. Na ulici Závodov ho však deťom trochu spestrili. My si myslíme, že tie deti by mali trošku pocítiť nejaký ten jeden deň ako odmenu, preto sme to dnes riešili týmto kinom. Bežne sa dnes deti neučia podľa rozvrhu. Myslím si, že takto je to v poriadku a taký psychohygienický deň sme im spravili práve dnes, taký milý, pekný a prínosný pre nich. Kino si užili len žiaci na druhom stupni. Už počas minulého týždňa sme monitorovali chorobnosť žiakov. V pondelok sme zistili, že absencia je na úrovni 50% na prvom stupni. Z tohto dôvodu na základe odporúčania regionálnej hygieničky súhlasu zriaďovateľa sme prerušili výchovno-vzdelávací proces na prvom stupni. Takže detičky z prvého stupňa sú doma. Žiakov po návrate do školy čaká mimoriadna triednická hodina, na ktorej dostanú personalizované hodnotenie. To, či žiaci dostanú aj výpisy známok, je na ich triednych učiteľoch. V osmakom výpis nechýba. Stačí im, ak škola o ich výsledkoch rodičov informuje elektronicky. Áno, veľmi nevadí mi to. Nevadí, že prvé vedia vlastne rodičia, aké máš výsledky, tak už rodičia si dostali to vysvedčenie, takže čo ti povedali? Ešte nič, že som nebol doma. Podľa mňa to je v poriadku na EduPage, som s tým spokojná. Mohlo to byť ako aj na papieri, aby som si to proste vedela hoci kedy pozrieť, ale som spokojná. A ak by chceli, tak je možnosť požiadať o vytlačenú verziu výkazu, teda tohto. Takže zatiaľ to bude elektronicky, ale ak by niekto chcel, tak áno, je možnosť. Mestské školy v Starej Ľubovni navštevuje 1628 žiakov, ktorí dostali polročné hodnotenie. Najmä týždeň pred klasifikáciou pocítili väčší tlak na výkon, keďže mnohí písali polročné výstupné testy. Učitelia sú však na žiakov pyšní, no kto by si chcel výsledky vylepšiť, má na to ďalší pol rok. V posledný vyučovací deň školského roka totiž žiaci dostanú už aj klasické vysvedčenie.